Jo, zdravím všetkým, Marek, že idem sa pozrieť na svoj kanál. To som si ja dneska natočil. Päť mesiacov, takže idem si to vyskúšať. Tu mám všetko. Takže mám urobiť uchádzať prečíte módu. Je 3 týždňami, si to pamätám. A spadlo mi, super. Dávno som si minulé časti urobil. A moje dieťa... Krútim sa. Tam vedel som vyliesť. Super. Maj 2025. Ja som začínal hrať v 2022 aj 2021. Som začínal iba hrať s tým, že som bol malý. Už som veľký youtuber. Ani smol. Otočíme si to. Takže budem aj hovorku. Nepamätám, hovoril som. Takže mám niečo urobiť. Tak. Humpa. Mám revolver part. Tam to hodím. Tu mám. Iron disk. Chcem si povedať. Pár som to kopol. Radšej tak bolo. Kto to natáčal? Sajom Tatal. Kedy si to robil? 48. Bol na dovolenke. By som tak mal pravdu. Trošku som aj nevedel byť ako 2 mesiace. Pred mesiacom. Bobby Berhak, Hoppy Hopscotch. Tam je Hoppy Hopscotch. What the? Si to pamätám. Si to tak nemôžem pamätať, ne? Tak to bolo pred mesiacom. Make it. Kde katnáp? Už mám pravdu, tak. Nič. Robím youtuberov. Iba to je flaška. Mama, lebo prišla toto z Ukrajiny, tam bola zima. Bo si to dala teplú flašku po sebe. Takže zahranil ho zlatý Jorgi. Lebo Jordan. Jordan. Love to know your name, little one. Yeah. You know our
On povedal Jordy. That's where you've been hiding, Jordan. See you soon. Však ho počul ako... Tak. Hopí ho. Všetko zahranil, to je Jordan. Super. Takže o tom ste vedeli, dajte lajčiček a odber všetko. Dobre? No kamaráti. Ja sa vidíme na budúci. Papa. Dajte like. Papa.